pravidelnej rubrike Prečo takto vás oboznamujeme s jednotlivými prvkami salesianského preventívneho výchovného systému. Dnes ho trochu komplexnejšie zhrnie a ako celok predstaví salesian Michal Vojtáš. Nešťastník, aký si. Veď ja ti ukážem. Tomáš. Gabe, Tomáš. Prestaňte. Veď ho zabijete. Iné si ani nezaslúži. Veď je to zberba. On vám neukradol ten chlieb. Ale keby aj žiaden chlieb nestojí viac ako život takého chlapca. Pozrite, videli ste to? Nechali ste ho ujsť. To vďaka vám ušiel. Neviete, kde býva? Čo ja viem. Na ulici. Ako všetci delikventi. Čo bolo príčinou, ktorá motivovala Dona Boska, aby sa staral o chudobných chlapcov? Videl reálnu aj duchovnú biedu, ktorou trpeli. No viedol ho aj fakt, že represívny systém výchovy, ktorý sa vtedy vo veľkom uplatňoval, bol založený iba na dodržiavaní pravidiel a predpisov a na následných trestoch. Tento systém výchovy len dodatočne riešil problémy. Bol neosobný a nezahŕňal reálny záujem o človeka, ktorého vychovávame. Toto nebol pre Don Boska ideál. Jeho preventívny systém je niečo iné. Snaží sa predchádzať. Predchádzať aj všetkým tým situáciám, ktoré by boli zlé a kritické, ktoré by boli bolestivé pre mladých. Toto je na jednej strane. Na druhej strane pripravuje do života. Učí, ako žiť, ako hľadať, ako ísť dopredu. A nie len to učí, ale je tam. Je v živote mladých a ten vychovávateľ s nimi cíti a má ich rád. Don Bosco, keď hovorí o preventívnom systéme, tak sa ho snaží popísať na základe troch pilierov. Rozum, náboženstvo a láskavosť. Rozum nie len to vedieť, ako svet funguje a hovoriť racionálne argumenty. Ale je to aj vedieť vysvetliť to, ako funguje človek emocionálne, ako funguje vo vzťahoch, ako funguje aj v takej abstraktnej rovine. A všetky tieto rôzne mapy vychovávateľ podľa salesianského štýlu vie ponúknuť mladému človeku. Toto je to, čo asi Don Bosco myslel pod slovom, pod princípom rozum. Ak hovoríme o náboženstve, tak chceme vyriešiť ten hlavný problém. Keď mladý človek nevie, kam by vôbec mal ísť. A Don Bosco hovorí o náboženstve ako o tom pilieri, ktorý povie mladému človeku. Toto je to, čo hľadáš. Je to svetosť. Viera v Boha človeku dá tento cieľ. Čo je moje miesto v živote a kam sa mám dostať. Nedá sa to ponúknuť len tak jednoducho. Pozri sa, prečítaj si katechizmus a budeš to vedieť. Ale je potreba sprevádzať a tiež dávať ako keby také mapy duchovného života. Vytvára tú citlivosť, aby mladý človek vedel, že postupne sa blížim k tomu cieľu. Toto je dobrý smer. Cítim, že idem správnym smerom a že život ide dopredu. Tretím pilierom je láskavosť. Je možno tým najdôležitejším a takým najcharakteristickejším. Láskavosť je, že ich nenecháme samých. Blúdiť mestom, blúdiť chaosom a hlukom, ale že mu ponúkneme sprievodnú ruku. Vieš čo? Ideme s tebou na tejto ceste. A chceme byť s tebou v tých ťažkých chvíľach. Budeme počúvať to, čo hovoríš ty, to, čo cítiš ty ako dôležité, ale ak chceš, sme tu pre teba. A nie som len sám ako vychovávateľ, ale sme skupina, sme partia, sme rodina. A preto Don Bosco aj hovorí o rodinnom štýle. Ďalší taký výchovný prvok je asistencia a výchovné prostredie. Myslím, že súvisí dosť s tou láskavosťou a rodinnosťou. Znamená to, že sme tam. Tam, kde sa deje niečo pre mladých. Tam, kde sú tí mladí, na ktorým nás záleží. Don Bosco vravel, byť tu s vami, to je môj život. Tu s vami sa cítim dobre. A tak, asistencia znamená aj to byť s mladými preto, aby sme ich mohli sprevázať a vychovávať. Ale koniec koncov, to nie je povinnosť. To nie je pracovný čas, ktorý si zoberieme na seba na pár hodín denne alebo týždenne, ale je to náš život. Pretože vieme, že mladí to cítia a nie je to pre nás divadlo, ale je to náš život.
A práve vďaka výchove a láske Dona Boska sa jeho chlapci naozaj cítili prijatí a vyrastali skutočne na zodpovedných, aktívnych a uvedomelých dospelých ľudí. To bolo pre neho i pre jeho nasledovníkov dôkazom, že preventívny výchovný systém je dobrým spôsobom a oplatí sa do ňoho investovať svoj čas aj úsilie, pretože prináša výsledky, ktoré stoja za to. Don Boskov preventívny systém vo výchove je vychovávať a milovať tak, aby sa mladí cítili milovaní. Ako sa máte, chlapci? Som šťastný. Aj ja som. Dobre, ale nezabudnite. Nechajte prúdiť lásku, nie prúdiť strach. Ak musíte niekoho správanie napomenúť, umožnite mu pochopiť, že to robíte len pre jeho dobro. A nestačí mladých milovať. Dôležité je, aby sa oni cítili milovaní.